No takže má rada šumné oblečenie, hej? Tak ako ja, však aj ja rád nosím dobré handry, kúkaj tu. Ty sa obliekaš hrozne, ale ona sa oblieka pekne a preto ju musíš pochváliť. Rada vyrábala mydlá, ale už s tým možno prestala. Mydlá, vidíš? To znamená, že je čistotná. A takže ju mám pochváliť za to, že sa dobre usprchovala. To, čo tu drístate. Jakže drístame, však on mi povedal, že ju mám za dačo pochváliť, ne? No. Banány. Má rada banány. Doma má vždy celý zväzok a keď nevie, čo so sebou, tak zje celý banán. No vidíš to. Ale to ja viem, no, že keď mala službu v bare, tak ja som ju furt sledoval, jak ji jedávala. Ty si ju sledoval, keď jedla banán? No jasné, ja som ju furt sledoval. A cviklu. Aj cviklu má rada. Vidíš, cviklu. Cviklu, od toho sa môžeš odpichnúť. Čo, tu sa s ňou mám baviť o cvikle? Čo, nie len o cvikle, o všetkých druhoch zeleniny. Rozumieš, aké majú zloženia, tak? Ale čo, to bude aké rande? Ja mám knihu odporúčania pre tehotné. Akú zeleninu majú jesť, aby nedostali zápchu. Čo, tu sa s ňou mám baviť o zelenine a o zápche? A o čom sa s ňou chceš baviť? O chlaste a o činkách? To je jediná tvoja téma. Ale prečo ma vy dvaja nenecháte na pokoji už, no? No pretože chceme, aby náš vnuk, tvoj syn, mal jednu adresu a jednu postielku, aby mal stabilitu. Výnimočne súhlasím s Jerbušom. Keď si už vyrobil dieťa, mali by ste bývať v jednej domácnosti. Počuješ? Počuješ, čo ti hovorí svokor? Počúvaj ho, lebo ináč ju nedostaneš. No, dostanem ju. Ale to vy dvaja sa vôbec nebojte.